tejto vedotéke si pripravíme chemické pivo a nebudeme k tomu potrebovať ani chmel. Z chemikálií budeme potrebovať siričitán sodný, jodičnán draselný, hydrogen uhličitán sodný, kyselinu sírovú a saponát. Z pomôcok budeme potrebovať veľkú kadičku alebo pivný krígel, odmerný valec, sklenené tyčinky, lyžičky, hodinové sklíčka alebo misky na navažovanie a váhy. Kadičky, do ktorých budeme zarábať dva hlavné roztoky, si označíme písmenkami A a B. Do kadičky A navážime 0,2 g jodičnanu draselného a následne ho rozpustíme v 250 ml destilovanej vody. Do kadičky B navážime 0,2 g siričitanu sodného, ktorý následne rozpustíme v 250 ml destilovanej vody. Do tohto istého roztoku pridáme jednu lyžičku hydrogen uhličitanu sodného. Po rozpustení hydrogen uhličitanu sodného v tomto roztoku prilejeme opäť do kadičky B 15 ml saponátu a zmes dobre premiešame. Hlavným bodom tohto experimentu je získať farbu a penu podobajúcu sa reálnemu pivu. Postup. Do pivného pohára nalejeme celý objem roztoku A a následne celý objem roztoku B. S týmto objemom počítame, ak máme veľkosť pohára aspoň 500 ml. Ak máte menší pohár, tak počítajte s polovičnými množstvami. Pipetou alebo odmerným valcom odmeriame 10 ml koncentrovanej kyseliny sírovej a pridáme ju do pivného pohára. A následne už sledujeme reakciu, ako vzniká farba piva a taktiež jeho charakteristická pena. Pivnú farbu dosiahneme reakciou jodičnanu so siričitanom za vzniku jodidu, ktorý následne reaguje s nadbytkom jodičnanu za vzniku jódu. V tomto prípade ide o synproporciáciu, teda chemickú reakciu, pri ktorej dva reaktanty obsahujúce rovnaký prvok, ale s rôznymi oxidačnými číslami, tvoria zlúčeninu so stredným oxidačným číslom. Hlavnú farbu piva teda vytvára jód. Súčasne prebieha reakcia kyseliny sírovej s hydrogen uhličitanom sodným, pri ktorej sa uvoľňuje oxid uhličitý, a ten spolu so saponátom vytvára typickú penu piva. Spoločne si so znalosťami chémie dokážeme pripraviť množstvo zaujímavých experimentov, ako toto chemické pivo.